Raňajky začíname u nás bohatým bufetom, ktorý je vyskladaný ako kontinentálne raňajky, s tým, že hostia si u nás nájdú široký výber produktov, či už sladké, alebo slané, studené, ovocie. Volám sa Michal Brečany a som executive šéf Swiss hotela Damian Jasná, ktorý je jediný Swiss hotel na Slovensku a zároveň jediný 5-hviezdičkový hotel v Nízkych Tatrách. Ponúkame aj raňajky formou à la carte a snažíme sa ponúkať čo najviac regionálnych surovín v najvyššej kvalite. V rámci à la carte by som určite odporúčal naše malinové pšeno, ktoré je varené v kokosovom mlieku, dokutené s malinovým pyré. Druhú možnosť by som vám určite odporúčal vajíčka Benedikt s našou holandskou omáčkou a domácou maslovou brioškou. Keďže Snowbeer je športová reštaurácia, koncept bol ladený skôr tak do bystra, s tým, že ľudia okrem kvalitného jedla si môžu dať aj kvalitné pivo a popri tom si zahrať bowling alebo si pozrieť svoj obľúbený zápas. Určite by som spomenul hovädzí tatarák, ktorý je dochutený s majonézou z černého cesnaku, s nakladaným rakitníkom a vypražaným kapari. Počas zimných dní a večerov by som určite odporúčal jelení chrbát, ktorého sme si pripravili formou sous vide. Medzi naše špeciality určite spatria aj stejky z Josper Grillu, kde ponúkame wagyu stejky mini kuriatko, ktoré je pripravované v solnej kruste a potom ešte zaudené v Josper Grille. Pre našich hostí počas mimosezóny máme potom prichystané aj večere, ktoré sú ladené formou à la carte, kde si môžu vybrať štvorchodové menu. A počas sezóny ponúkame pre našich hostí aj večerné bufety, ktoré sú ladené v sezóne a majú na výber široký výber jedál a dezertov. Swiss hotel Damian Jasná nie je len rodinný hotel, ale počas mimosezóny sa snažíme naše priestory ponúkať aj rôznym firmám, kde organizujeme rôzne eventy a kongresy s kapacitou cca 800-900 ľudí, alebo rôzne degustačné večere párované s vínami, šité na mieru našim klientom.